Raz. Takže vážení, všetci vás tu opäť vítam. Vidím, že sme mali vypredané tam toto. Účte 15. Takže vás tu vítam na zápase 23. kola 7. ligy oblastného futbalového zväzu Učenec. Naši chalani dneska privítajú partiu s Kogami. Ešte zás bude rozhodovať stovská trojica. Spolpára. František Hrván. Druhý asistent Dominik Haraj. Delegátor dnešného zápasu je Peter Kodák z Očenca. Dáme Drinkovský z Ostalmi. Hostia. Posledná stále Zora, 7, Tomáš Lotka, 13, Adela Beratko, 14, Miroslav Hrunec, 6, Dan Horvá, Matej Bala. Poď prvá! Poď! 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 Poď
Dajte si ešte! Ešte! Pozor! Ešte! Poď! Poď! Brzdu? Mal by si chodiť po tých doskách, kde nemám kameru. Si mi kúpil? No. Ďakujem. A to nemáme vypísanú skúšku, takže... Akurát, tak to by bolo celé leto. Čiže ani ja.
Tu sa. Ja som si dal kávu, tak som si radšej zobral. Hajzek. Debil. Veľmi chce. Skúsil. Jasná vec, že tam sa bude váľať. 16. Tak. Tak dobrá akustika na tomto ihrisku, všetko počuješ. Krása dneska futbalu. Nie, to je futbal, ale to okolo. Kto čo puje? Taký externý. Externý, aj nepoznáš tie cisty? Kto to bol? Že to čapoval? Nie, to je jeden z našich hráčov, počím tam to osmička, alebo nejaký iný, nejaký iný, to čapoval. To je super, to musí byť na výsku, že ako bola. Mám osa. Čo už nechodia Zuzka späť? Čo sa? Ja neviem. Nič. Nedržaj, nedržaj! Otoč stranu! Tam je tam strážca Galaxy. Čo sa má obeť? Kuže. Kuže? Jo. Klasika. Vývar. Kúra s rýžom. Neviem, či bolo kurece. Sote? Neviem, som na kosky na kráľa, ale za to. To sú bravčové. Neviem, či im chutilo rozdíčiť kurácie a bravčové meso a hovedzie. Zvetart? No, kurece, ja si poznám, keď je kurácie a keď je hovedzie. Či bravčové, či kapci. Ale... Bum! Spadni! Uj! Ja, ja, na už je zle. A jesteśmy w dupę. Lało, no. Čo? Dobre, dobre.
Antikovidové oné systémy, stále to ako by nie. Už som chcel dojene štikačky. Mal. A ja, stále. A ja, zvládu tam. Poď, a teraz, Norko, teraz sa tam musíš hýbať, aby mal komu. Už ani to nechodí do krišmy. Ani vyššie to robí. Málo alkoholikov vidieť, to je napičok. A možno po tajemky, vieš, pijú viac. Myslíš, na to nejaža? No, menej zaplatia. Môžu viac vypiť. Kontaktovali im žiadateľom, že oni pijú takisto skupá ako v krišme. Nejaké brutálne ceny, my si kúpujú sa vedel. Zajme kill. No, snapu zajme kill. Založím si ešte, ja vypijem do 10% tovaru. Rovni to budeš si dovolu. Vápno. Vápno vypnú idú lepšie ako farbu. Poďme,
Od pomaličky, aby si neskudol. Nech sa s kamerou teraz. Ale kokot. Ale dupíče. Ale kurva. Nič mu nespravil. Offside pistol. Nejak. Offside. Našiel nevidel. Aj po strane mal vlaječku? Nech nám prichodia, bajde, prichodí bajde po strane. Vždy by dvaja. Ruka! Červená runa. To sme na volej bale, kurva! Poďte hore, troška, Aňu! Ja
Prava ruka. Poď. Kľud, hraj, kľud, to je ono. Adam. Poď, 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 dobre, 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 dobre. Radšej, radšej, dobre. Dobre, čo to? Neviem, vysvetka. Čerbe. Neviem, či som trafil. Kolá se zdravil. Poď. Píči sa to má. Jaj. Musíš to robiť ešte raz, lebo nebolo na videu. Som čumel tam a... To je na pokutu. Nie som profík. No, to vidno. Ty si otáčal hlavu, ale kamera bola na polke. Dobrá, Petri. Ja by som robil to isté, takže to úplne chápu. A krásny gol, ak by to niekoho zaujímalo. Vidieť, som zabudol, že mám kameru. Kde trojú stojí? Nie som mať prsty od čokolády. Prosím? Aby si nemal prsty od čokolády. No? Ale dohodom na sedne. Zvaliť za nimi. Yeah.
Jeden gól sme dali, aj to nemám na kameru. Ale oslavu si zachytil. Stáva sa. Stáva sa, že sa tomu sa kamera vedela. Keď sa musí, to má to v také kvare, tiež tam keber, ak to urobí smrteľný záhru, tak nevidíš to. Ako keď natáča žucho. Ako keď natáča žucho. Na zemi. No sem, keď polujú telefón, tak to lepšie na to. Určite raz. Bum! Jej, aj toto nie. Ty debil. Nechci sa nadáš. Ten nesteruj sa, Bado. Ten taký upičovaný. No? Ne, kokot. Sežuj. Príde Ivo doma, bude si spodať ten pekný gól, ako dal, vieš, na YouTube. Ja. Je, to je krásne, poviem, že hlavne to šiel. Adam, nie. Áno, pečo. Máš, Pálo, pôjde. Máme, máme. Otáčaj, druhá! Skorej, skorej! Prosto, ty sa nevidel, kde hrali malo. Ty kokú, pekne. Ale čo rozprávam, koľko tak sa pozri na svoje z môjho pohľadu, chlapče. Iba svoje.
Oni sa už pobiť. No, sme to keby chceli prospať, tak zámašim. Tá srdíčka je vybuchla, ktorá odbol si. Možno by bola bitka. Takže to môžeš, toto je iba... Veď aj. Sportové správanie. Jo. No tak toto zrovna nebol. Ale ja si nevyhrám super, keď je od tej hlavy, od mňa väčší. Čo čakáte už? No mali by. Ešte. Nie spravíš. My. Hore, červený. Ruky, červený čar. Máme my. Čo? Tak je šlo, čo to je ho? To je halus. Vyžerá to drsne. Ak sa budeme biť, tak preskočím bránu. Odmontujem kameru a nabehnem tam tu. No, porovodca je kokot! Odpískal vzutým, kde máme na červený, to je haus. A z toho bol gol. Ono ale musíš pustiť, nevidel to bolo. No, tak neplatil. Nie, neby ho mal. Neviem, či bol dobrý záznam, či bola kamera otočená. No. Oh, dobre, to odo mňa pýtajú teraz, bomba. Keď si len tam tak pýtajú. Hm.
stali. Kde oni hádzali, keď nemali? Nože práve. Jak to je zatrať zbyt rozhodeneckého futbalu, ty kokos. To dám. Rídek, hrajte futbal do piče. Noris, podrž, preber! Norby, Norby! Norby, preber tu! To je zakoľa. Hrajte, priprav si tu! To je lepšie ako, keby sa doma ostal. To nie je domov, ale. Skotám! Dobre. Svoje! Moro, stres! Poď, Filipe, Filipe! Ivan? Jedna, dva, jasne! Tak, vyšte si kaladili. Adam. Krba, Adam. Pozor. Adam, Peťo. Peťo, čo? Životný zápas dneska. Poď, vyhaj sa. Nestreba, nestreba, sprve, rváč. Máš čas. Pohoda, máš čas, rváč. Tu zoľavo, Filip. Tu! Radi dobrá, Filip. Roho. Čo? Pokúša, hej. On dala, Jano. Rváč ti leží, Jano. Chceš má vodu? Tam je voda, nemusí byť, tam je voda. Čo tam ostalo? Prehať 40 metrát na Rebsku. Čo tam ostalo? Nevládzu asi. Proto späťa dneska za všetky peniaze hrá. A to im uplatili do piči. Počuj. Luka. Marek. Dobra.
Ty by tak hráš, ako hovoríš, tak už to nejde dať. To. Táto sa počkáte. Ja neprává. Nevytlačíš ho, keď si nad ním. Vedel zapreť. Dobre. Kto je tá dvanáška? Marek písal. To neviem, či nie je tomu Ríšovi písal, že tak, kedy tu hrával brat. Aha. Nie som si istý. A neskôr otec? Čo by nebehal. Dobrá lopta. Máme my? Správne. Plávam tých skálcov, nemala byť tak teraz zložená. Zadovolne počul na video, ktoré sa vám pečelný. Poučas. Čo? Ja sa zadovolne počul rozpad na video pečelný. A musel byť do Filonska. Najkedy, keď to pozerám. Aký lepší mikrofón by možný na to zohne. Nech počuť všetko. Nie, nie je spodobne. Bitka? Až po konci. Ale teda. Presa, teraz v plnom čase, keď sa boli zmaturovaní, tak sme už vlastne neboli v škole od mája. No, 5 rokov. Staj sedí, sedí, záverečná práca. No, a potom čo ty? To ešte raz začína. McDonald's rok. Keď bude postavený. Ale nejaký prospekt, že po škole robíš, máš nejaké... No? Akože zo školy, alebo... Boli sme vo firmách každých, ale jedna núka, že 800 eur na vstupniku a druhá, že 1200 hrubom. 1600 hrubom, a to... 1600 hrubom? To je pekne. Na tieto pomery je to dosť. Zase vo ale to je... To bolo prizvolenie, no? Ale to je vo firmách, alebo vo firmách?